Dobrý deň, sledujete aktuálne vydanie spravodajského bloku Rimavín. Aj tento týždeň bol bohatý na udalosti. Veľký piatok, najväčší sviatok kresťanov. Na gymnáziu Ivana Kraska pribudne oddychová zóna. Na Skalniku sa odštartovala rybárska sezóna. Nadišiel čas váženia a merania. Kresťania po celom svete si pripomínajú umúčenie, smrť a zmrtvých vstanie Ježiša Krista. Pre evanjelikov je Veľký piatok najväčším sviatkom. Keď prišla 6. hodina, nastala tma po celej zemi až do 9. hodiny. Slnko sa zatmelo. O 9. hodine zvolal Ježiš silným hlasom. Eloi, Eloi, lama sabachthani. To je v preklade Bože môj, prečo si ma opustil? Podľa evanjelickej cirkvi Augsburského vyznania na Slovensku sa delí cirkevný rok na dve časti. Na slávnostnú a neslávnostnú polovicu. Slávnostná polovica cirkevného roka sa delí na vianočný, veľkonočný a svetodušný kruh. My sa práve nachádzame vo veľkonočnom období, ktoré sa v evanjelickej cirkvi začína pôstnym obdobím, a to 6 pôstnymi nedeľami. 5. sa nazýva smrtná, 6. je kvetná a po nich nasleduje tichý týždeň, kedy si pripomíname na zelený štvrtok poslednú večeru Pána Ježiša s učeníkmi, na Veľký piatok umučenie a smrť Ježiša Krista. Biela sobota je dňom hrobového odpočinku a na veľkonočnú nedeľu si pripomíname vzkriesenie Pána Ježiša Krista. Pre všetkých kresťanov je Veľká noc oslavou vzkriesenia Ježiša Krista, ktorú predchádza umučenie a smrť Pána Ježiša na kríži. Práve kríž je najstarším a najrozšírenejším symbolom na svete. Na ňom bol ukrižovaný aj Ježiš. Kristov kríž nám zvestuje dôležité skutočnosti, ktoré si pripomíname predovšetkým počas Veľkého piatku. A to je, že Bohu nie sú ľahostajné naše hriechy. Pán Boh nás miluje a túži potom, aby tá láska bola obojstranná. Cez Kristov kríž spoznávame aj to, že Pán Boh nám odpúšťa naše viny a hriechy a vedie nás k tomu, aby sme si aj my navzájom odpúšťali. Pán Boh vie o našich utrpeniach a bolestiach, tak ako vedel aj utrpení a bolesti Pána Ježiša a nenecháva nás v nich o samote. Na evanjelických službách Božích sa čítajú a spievajú pašie. Prisluhuje sa Večera Pánova. Konečne zvolal Ježiš silným hlasom. Oče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. A keď to povedal, nakloniac hlavu, odovzdal ducha Bohu. Na Rimavsko-Brezovskej fare sme sa opýtali veriacich, čo pre nich Veľká noc znamená. To najkrajšie aj najsmutnejšie najprv, že musel zomrieť Pán Ježiš. Teraz to najkrajšie bude zajtra, keď stane z hrobu. Pre mňa, ako pre kresťana, aby sa neopúšťal Božích ciest, lebo tie sú najhlavnejšie pre nás pre všetkých na svete. Jo, rada som, že môžeme sláviť túto Veľkú noc. No a čo nemôže chýbať? Láska a pokoj. Tak rada som, že je Veľká noc a znamená to pre mňa pokoj, láska. Mnohí kresťania využívajú čas pôstu a Veľkej noci na zastavenie sa, zamyslenia nad svojim konaním, nad vierou, Božou láskou a jeho darmi. Kristus bol prvý skriesený, to, že nebol posledný skriesený a vďaka jeho skrieseniu máme aj my nádej v naše skriesenie. Na základe Kristových slov, ja som skriesenie a život, kto verí vo mňa, a aj keby zomrel, bude žiť. A to je pre nás taká povzbudivá správa počas tej Veľkej noci, veľkonočnej nedeľa a pondelka. Pre televíziu Rimavá, Katka Kantorová. Čo tak dať si na chvíľu v škole pohov a oddychnúť si? Na gymnáziu Ivana Kraska prišli študenti so skvelým nápadom zriadiť tzv. Chillout zónu, kde si budú môcť oddychnúť počas namáhavých dní v škole. Oddychovú zónu majú na svedomí žiaci do študentskej iniciatívy Who Else?
ktorá je zapojená do medzinárodného projektu. Študenti sa stretávajú počas celého školského roka na seminároch a vymieňajú si skúsenosti. Organizátorom je globálne vzdelávanie, ktoré vlastne sa podieľa aj na vzdelávanie nielen študentov, ale aj učiteľov, robia rôzne aktivity. Školenie mala naša hlavná líderka. Takže Frederika bola na vzdelávaní v Prahe, ktoré prebiehalo na začiatku septembra celý týždeň. No a v rámci toho mentoringu ja som sa súčasnila tiež takého workshopu, ktorý prebiehal v Estonsku v Tallinne. Nová chillout zóna vyrastie vo vestibule školy. Žiakom poslúži na oddych a relaxáciu počas prestávok či voľných hodín. V našej škole nie sú miesta, kde by sme mohli oddychovať a myslím si, že pre deti je dôležité cez prestávky si oddychnúť, nakoľko gimpel je naozaj náročná škola a potrebovali sme niečím spestriť našu školu. Na projekte pracuje 5-členná skupina dievčat. Môj tým je veľmi pracovitý, naozaj som na ne hrdá, snažia sa, veľa voľného času to zaberá. Stretávame sa raz, dvakrát do týždňa podľa toho, ako je to potrebné. Teraz, keď sme šili tie vrecia, tak sme sa niekedy aj každý deň stretávali. To bolo tak, že Frederika prišla v septembri z toho sústredenia a spýtala sa nás teda, či by sme sa nechceli zapojiť do takéhoto niečoho, no a bola veľmi namotivovaná a myslím si, že ona to preniesla nejako tak aj na nás, takže som si povedala, že prečo nie, že skúsim to, no a určite neľutujem. Hlavne ma zaujal tento projekt veľmi, keď prišla s tým Frederika a rozprávala nám o tom. Tiež a prežívame stále kopec srandy a ide nám to veľmi rýchlo. Myslím si, že máme fakt dobrý kolektív a je tu sranda proste, aj keď niečo vyrábame alebo keď organizujeme akcie, takže kvôli aj srande a je to prospešné, myslím si, že pre našu školu veľmi. Študentská iniciatíva WHOELS má za sebou viacero školských akcií, ako napríklad Deň zdravej výživy či Vianočný bazár. A práve z týchto projektov zbierajú študenti financie na zriadenie oddychovej zóny. Mali sme takú možnosť projekt prezentovať pred občianskym združením Naša sobota a práve tam sme našli v podstate sponzorov, ktorým ďačíme za tieto materiály a tieto vaky, ktoré môžete vlastne vidieť a na ktorých dievčatá teraz pracujú. Ďakujeme hlavne za sponzorské. Chillout zónu plánujú dievčatá otvoriť v polovici júna, kde nebudú chýbať tulivaky, taburetky z petflašiek, antistresové omaľovanky či knihy. Pre televíziu Rimavá Katka Kantorová. Šibi ryby, masné ryby, kus koláča od korbáča. Veľkonočný pondelok je posledným dňom Veľkej noci. U nás sa už tradične spája s obyčajou kúpania či oblievania vodou a šibania. Začal sa Veľkonočný pondelok, jeden z najobávanejších dní v roku pre všetky dievčatá a ženy. Oblievačka, polievačka, kúpanie, kúpačka, takto je len pár z názvov, ktoré priskli tradícii Veľkonočného pondelka. Chlapci z folklórnych súborov Rimavan a Vepor si pre dievčatá pripravili kufre, naložené vedrami s vodou. Vedra bereme, samozrejme. Vždycky je jeden, ktorý má minimálne 10 vedier. 5 litrové sme zvykli, ale teraz sú 10 litrové. Doprajeme im, však nech sú zdravé a krásne po celý rok. Ten folklór už je viac ako životný štýl, nie je to už iba hudba, alebo tie kroje, tancovanie, všetko dokopy, také život už. Ráno staneš s tým, že si folklorista a je s tým zaspávať. Keby sme to neudržiavali, tak to vymizne úplne. A preto aj tie súbory fungujú aj všetko, že chceme zachovať tú slovenskú kultúru a snažíme sa aj takýmto spôsobom tie tradície zachovávať, čiže to veľká nastávanie májov alebo tieto ďalšie aktivity. My sme partia z nejakých 7 dedín, že takto sa dáme dokopy. Mali by sme poznať aspoň nejakú tú svoju históriu, keď chceme fungovať plnohodnotne. Aj dnes sa oblievanie vodou považuje za očistné, plodosné a má dievčatám na celý rok zabezpečiť zdravie. Mladenci nešetrili vodou a veru, nejedna dievčina dostala poriadnu dávku vody. Nie! O prvý nie! Nie! Pre dievčatá to nie je určite zábava, ale tak my sme radi, že sa zachovajú takéto tradície a sme radi. Tak urobíme hlavne chlapcom rado, že sa necháme poliať, sú takí malí chlapci ešte stále, tak oni sa z toho tak vytešujú.
tak akože to tak očakávam v podstate, ale je to aj tak taký stres, že koľko vody na mne bude a tak. Piekli sme koláče, chystali sme niečo jesť a tak. Tak hlavne rodina, ale aj susedovci chodia 7-8. Prídu úplne hladní, tak im navaríme. Hovoria, že sú smední, tak im nalejeme vodu a že vodu nechcú, tak im polejeme a potom už vyzerajú byť taký spokojnejší. Mám to veľmi rada, ale každý rok si udržiam tradíciu, že miniem jedno vedro, ale neviem, či mi to vyšlo tento rok. Ja si myslím, že to je pekné a mal by to každý udržiavať. A je už naozaj málo ľudí, ktorí to udržiava. A som rada, že mám takýchto skvelých kamarátov. Celodenné varenie, vypekanie, maľovanie vajíčok, aj to predchádzalo príchodu kupačov. Pre chlanov bolo pripravené vždy bohaté postenie, veď predsa na stole nemohlo chýbať nič. Pečieme koláčiky, toho roku trošičku pomenej a samozrejme tradičné šunka, klobáska. Napiesť, navariť, vypratať, dievku vyštafírovať, hotovo. Že najradšej by sme tiež ušli, ako aj ostatní, ale na to, že máme deti folkloristov, obidvaja, takže oni si to takto želajú. Je to pekné, títo folkloristi proste oni s tým žijú a väčšinou si to užívajú a my sa s nimi tešíme. No tak šunka, vajíčka, poriadok musí byť samozrejme. Najväčším sviatkom mladých bol veľkonočný pondelok už od nepamäti. Dáme tie zvyky, aby by len boli naďalej, ako to bolo, takedy sme aj my mali, no od malička, biedne to bolo, ale to bolo pekné. No aj vtedy tak veľmi polievali. No tak lebo tie sviatky, aby zachovávali tú tradíciu. No ráno som sa o tretej, som sa pripravil a išiel som po celú klenúcu. Troška sme sa aj chlipli, no ale bolo lepšie počasie ako to, takže mohli aj na lúke pospať. Polievačka sa končí, no a poriadnu dávku vody odo mňa schytala aj naša redaktorka Katka. Vylej to iba, pomaličky to vylievaj na hlavu. Pomaličky to vylievaj na hlavu. Pre televízu Rimava, Matej Kováč. Remorská rušina. Remorská rušina, hlboká dolina. Ryby, rybky, rybičky. Tento slogán si mohli zakričať rybári z okolia Rimavskej Soboty na Skalniku, kde sa pre nich otvorila pstruhová sezóna. Tohtoročnú rybársku sezónu sme otvorili aj my. Zo zimného spánku sa prebudili aj rybári. Jedna z prvých tohtoročných súťaží sa uskutočnila na vodnej nádrži Skalník. Je to súťaž v love rýb budicou a privlačov a muškarením. Približne je to už 20. ročník, ktorý organizujeme pre našich členov Slovenského rybárskeho zväzu, mestskej organizácie Rimavská Sobota. Dneska sa zúčastnilo približne na privlači 90 členov a muškarení 30 členov. Čo sa týka jednotlivých víťazov, by som to tak zhrnul, že chytali sa pekné ryby, aj keď o niečo menej ako v minulosti. A v muškárení chytil sa pstruh duhový, ktorý mal 50 cm. V dnešnej rýchlej dobe existuje len málo športov, ktoré naučia mladých takej trpezlivosti ako rybárčenie. Niekedy treba čakať celé hodiny a vytiahnete len tú povestnú starú topánku. Inokedy nestíhate nahadzovať. Samozrejme, všetko podľa zákonov, ktoré sa každý rybár musí naučiť. Čo sa týka mladých rybárov, určitú dobu nám to trošku pokrivkávalo, ale v súčasnosti máme aj deti, aj mládež do 18 rokov, ktorí sa aktívne zúčastňujú, či už pretekov, alebo aj rybárčenia. Aj napriek veľkému snaženiu sa zlatá rybka nikomu na háčik nechytila a skúsili sme si to aj my. Aj tento rok dával na rybárov pozor skalnický vodník. Pre televíziu Rimava, Roman Bolčo. K Veľkej noci neodmysliteľne patria ozdobené kraslice. Tie od pani Kamenskej nie sú obyčajné, ale medovníkové. Môžete ich pokojne darovať svojim kúpačom. Pani Helenka z malej obce Kadlu pečie veľkonočné medovníčky vyše 10 rokov. Na svoje začiatky spomína s úsmevom. So svojím prvým napečeným 3D vajíčkom sa prihlásila rovno do súťaže. Robila som to raz, kde to bolo v Dolný Kubín. Tam býva súťaž o najkrajšie vajíčko veľkonočné, akože kraslicu. Tam všelijaké sú, hej. Tam sú
aj také slepačie, potom ja neviem, z drvotu. Ja som sa zapojila, no. Akože ja tak rada súťažím, ale občas aj to vyjde, občas mi to nevyjde. Zúčastnila som sa, ale nebolo nič. Napriek prvým neúspechom sa nevzdala a svojmu koníčku sa venuje dodnes. Na prípravu cesta má presný postup. Klasické cesto, no a potom ho musíme nechať odležať v chlade. Pokúštečku si berem, z toho cesta nie, všetko samozrejme. Musí sa to takto vypracovať. Keď sa to vypracuje, potom sa to rozbalka, potom sa to vykrojí a potom sa to pečie. Na Veľkú noc pečie vajíčka, kuriatka či zajačikov. Keď ich vyberie z rúry, potrie ich vajíčkom, aby sa leskli. Po upečení si musia perníky odýchnuť a potom ich zdobí. Riadne sa urobí perník, dá sa glazúra, môže sa dať aj iná farba, nielen biela, rúžová, bledomodrá. No a potom sa už na to, tie boky sa ozdobia a potom sa na to kreslí. No maluje sa. Väčšinou kvety. Alebo motýle, alebo také veci. Väčšinou zdobí poťahovanou hmotou. Námety čerpá z časopisov a internetu. Ako sa ma hovorí, pečenie je jej zmyslom života. Keby to človeka nebavilo, tak by som to nerobila. Akože baví ma to. Keď dačo nové vidím, že to, alebo nejakú novú vykrajovačku, tak už sa ide na to. Nová vykrajovačka musí byť, tam máme krabici, asi 4-5 krabic vykrajovačkou. Keď už nemusím stať, že už je upečené, tak si sadnem a oddychujem. To si pustím rádio, zatancujem pri tom, tak. Medovníkové veľkonočné vajíčka sú nielen krásne, ale hlavne chutné. Svoje výtvory predáva, ale i daruje pre potešenie. Pre televíziu Rimavá, Katka Kantorová. Čerpacia stanica Tanker je v našom meste už rok a pol a my sme sa boli pozrieť, čo svojim zákazníkom ponúka. Tankujem tu pravidelne. Lebo je tu vynikajúci personál, jednoducho je tu dobrá káva, služby, lacná nafta. Tá kvalita paliva je na prvom mieste. Pre nás je to samozrejmosť, je to v rámci toho rebríčku hodnôt asi na prvom mieste. Okrem iného samozrejme ten, kto vlastní našu bonusovú kartu, má zľavu 5 centov na diesel, 5 centov na benzín. A zároveň si vie zbierať aj body. Ako jediná čerpacia stanica v regióne ponúka platbu priamo na stojane, čo je výhodné aj pre firmy. Chodíme tankovať pravidelne na túto stanicu. Sme spokojní s naftou, máme pocit, že kvalitnejšia ako na iných benzínkach. Pravidelne využívame teda aj službu kávičky zdarma a tiež umývame auto na tejto stanici, ktoré je len za 1 euro, čo pokladáme za výhodné. Ono je to tak spojené jedno s druhým, lebo je tu fakt dobrá cena nafty. Vďaka tomu sme si tu vybudovali aj nejaké zľavy. Momentálne rozbiehajú nejaký odmeňovací systém a v základe je to dobrá obsluha, ktorá vás stále víta s úsmevom a my sa tu cítime ako na takej rodinnej pumpe. Tá obsluha je pre nás naozaj dôležitá. Snažíme sa mať stabilný tím ľudí. A v podstate tí ľudia vám veľmi radi pomôžu, poradia, obslúžia vás, spravujú vám kávu zadarmo. Opýtali sme sa zákazníkov, prečo sa sem radi vracajú. Zvykli sem chodiť jednoducho, je tu dobrá káva, príjemné priestory a príjemný personál. Dobré palivo, dobrá obsluha, dobrá káva a príjemní ľudia, tu sa stretávame. To super, lebo sú tu zľavy. Keď človek pretankuje, tak mu to stiahnu tým pádom z karty. Tu je dobré palivo a takisto to je 5 centov je dole z ceny, takže myslím si, že to je super. Myslím, že všetko je tu zgrupené do takej miery, že je to fajn sem chodiť. Okrem bohatého bonusového systému ponúka čerpacia stanica aj príjemne vybavenú predajňu s posedením a modernú umývaciu linku. Stať sa kráľovnou krásy je snom každého dievčatka. Evelyn Bukovičová sa nevzdala svojich detských snov a prihlásila sa na súťaž krásy Felvidic Sepe, aby vyhrala korunku a stala sa z nej skutočná kráľovná. Minden kislány álma, hogy egyszer balerína, színésznő esetleg királynő lehessen. A felnőtté válás rögös útján azonban ezek az álmok sokszor szerte foszlanak, és az élet más irányt vesz. Bukovics Evelyn, a Felvidék Szépe Szépségverseny 2017-es döntős lánya azonban nem engedte magát elterelni az útról, és tudatosan követi gyermekkori nagyvágyait. A Kassai Konzervatórium táncművészeti szakán szeretné beteljesíteni balerina álmát, a Felvidék Szépe Szépségverseny döntőseként pedig a királynői korona felé vezető úton is határozott léptekkel menetel.
A szép versenyen kapujába 2016 tavaszon léptem, amikor is a tudtomra került, hogy a Miss International Hungary szépségversenyt rendez, és oda én jelentkeztem, ahonnan a második udvarhölgy címet hoztam haza. Bár Evelyn szemmel láthatóan szép és dekoratív nő, a szépségversenyek elvárásokkal teli világában neki is tennie kell azért, hogy formában tartsa a testét, és megőrizze a lelki harmóniáját. Mivel a szépségipár szerintem eléggé nehéz dolog, ezért most így főleg versenyidőszak alatt én leginkább az edzőteremmel és a kemény diétával próbálom megőrizni a testi szépségemet. Bár ha szükségem van arra, hogy a lelkem is egy kicsit megnyugvásra találjon, akkor sokszor csak ilyen laza otthon pihengetés, amikor így gyújtok egy-két gyertyát, bekapcsolok egy jó filmet, és a buli helyett tényleg ott csak otthon maradok és saját magammal foglalkozok. A Felvidék Szépe 2017-es versenyére való felkészülésre a szervezők hosszabb időt szántak, mint az előző években. Profi szakemberek foglalkoznak a 12 döntős lánnyal, és készítik fel őket az augusztusi megmérettetésre. Minden hónapban van bizonyos akciónk, itt tényleg van szó jótékonykodásról, divat bemutatóról, volt jótékonysági bálunk. Én személy szerint nagyon díjazom, hogy ilyen sokáig tart a felkészülés, mert minden hónapban tanulsz valami újat, amit már a döntőben csak tényleg csiszolni kell. Az Evelynnel való interjú során kíváncsi voltam arra is, hogy mit jelent egy sokak által szép nőnek titulált szépségkirálynő jelölt számára maga a szépség fogalma. Ez egy Isten által kapott ékszer, amit minden nő szerintem tud viselni, de mivel a külső szépség az múlandó dolog, ezért úgy érzem, hogy a belső sokkal, de sokkal fontosabb. És hogy milyen tulajdonságokkal kell rendelkeznie a Felvidék Szépe királynőjének? Leginkább legyen alázatos, de egyben magabiztos is. Szerintem nagyon-nagyon büszkének kell lennie arra, hogy tényleg ő felvidéki magyar lány. Felvidéki lányok messze földön híresek szépségükről, Evelyn pedig minden lányt arra buzdít, hogy bátran vágjanak bele a Felvidék Szépe kalandjaiba. Biztos, hogy jelentkezzenek, mert ez egy nagyon nagy lehetőség. Én is ugyanígy voltam vele, hogy nem mertem, hezitáltam, jól jelentkezni, nem jelentkezni, mégis jelentkeztem, most pedig itt adok neked interjút, úgyhogy szerintem ez egy nagyon nagy lehetőség, főleg az itteni lányoknak, akik nem mernek jelentkezni, mert szégyellősek, mert ők félnek. Nem, ez ne legyen. Ez tényleg jelentkezni, kipróbálni, semmit sem lehet veszíteni vele. A teraz niečo zo športu. Ani sme sa nenazdali a prvý mesiac chudnutia máme za sebou. Prišiel čas váženia a merania. Poďte sa s nami pozrieť, ako sa našim bojovníkom darilo. Skupinka chudnúcich v súťaži Zmeň svoje telo, zmení svoj život tvrdo pracujú na sebe presne mesiac. Našli v sebe odvahu a silu zmeniť svoj životný štýl, čo sa potvrdilo aj pri spoločnom vážení. Odmerali sme pás, brúško, boky a stehná. Výsledky boli prekvapujúce a najmä motivujúce. Už dlhšiu dobu sa snažím zhodiť, čo sa mi nedarí, lebo človek nevie odolať niektorým veciam, ako sú sladkosti hlavne, lebo mám rada. Ale teraz, keď som sa zatiaľa, tak akože mi to ani nechýba. Takže som spokojná. Čo ja viem, za ten mesiac ani som nemyslela, že dám dole toľko, koľko som dala. Takže akože ja som rada. Podarilo sa mi schudnúť 4 až 5 kg za mesiac. Takže hodnotím to veľmi dobre, som nadšená, páči sa mi to a idem bojovať ďalej. No, tak musím vám povedať, že akože pre mňa je to veľká vec. Vôbec som sa nechcela pripojiť. V podstate sa to začalo tak, že kolektív má silu. Presvedčili ma, že mám na to, tak sa budem snažiť a dokážem vám, že mám na to. Estera cvičí pod vedením Drahoslava Vaneka približne rok. Za ten čas sa jej podarilo schudnúť krásnych 20 kíl. Na svojich zverencov je patrične hrdý aj tréner. Tak prvý mesiac hodnotím veľmi pozitívne, aj keď sa nám trošku zredukoval počet tých, ktorí začínali, ale tí, čo ostali, tak viac menej pekne nám chudnú, pekne papajú, ťažké tréningy máme za sebou, veľa odriekania, veľa dietovania. Súťažiacim obidvoch skupín po celý čas poskytuje individuálne tréningy a poradenstvo v stravovaní. Joj, tak stráva to je ťažké, hej, na začiatku to bolo veľmi ťažké, dnes už proste, už funguje u mňa, tá miera už si viem, teda to sebaovládanie, hej, takže už dodržujem tú stravu.
Ja a strava, no tak čudujem sa, ale dodržala som to na 100%, neporušila som. A proste som si povedala, že idem to dokázať hlavne sebe. Určite budem úprimná, dokážem to aj ostatným. Hodnotím ich veľmi pozitívne. Tu je vidieť, že prešiel mesiac a to bolo pri tom meraní vidno, že sú tam tie výsledky také, že ich v podstate ako keby pozbudilo a pokračujú ďalej. Zverenci cvičia minimálne 3-krát do týždňa, nájdu sa však aj takí, ktorí sú v posilňovni každý deň. Dôležitá je však aj regenerácia. Potrebuje aj od ich telo, regenerácia tam musí byť tak 3-4 krát, aj podľa toho to závisí, kto je ako trénovaný, ale ten štandard od 3 do 5 krát stačí úplne, keď príde niekto do týždňa. Gitka nám prezradila, že zo začiatku ju pravidelne potrápila aj svalovka. Boli hlavne po tých makačkách s činkami, ale aj to prešlo a myslím si, že to zase nie je nič strašné, čo by sa nedalo prekonať. Keď nastúpi túto cestu, dali sa na to, tak už aj keď pre seba a možno aj pre ostatných ukázať, že dá sa to, že aj takí, ktorí nemali s tým nejaké skúsenosti, môžu niečo ukázať a vlastne už len vydržať. A ten cieľ potom bude možno aj pre nich nejaká tá výhra, lebo každý má iné ciele, ale proste, aby tam do toho cieľa došli. Na svoje doterajšie výsledky môžu byť všetci patrične hrdí. Pre televíziu Rimavá, Katka a Kukina. Veľkonočný motokrosový pretek na Včelinciach prilákal aj tentoraz množstvo pretekárov. Uplynulú sobotu sa konal už 12. ročník úspešného preteku v motokrose o pohár motošportu RS na Včelinci za Rimavskou sobotou. Pretek v motokrose priniesol so sebou slnečné počasie, zlato, vôňu benzína. Na súťaži, ktorú organizoval motošport klub Rimavská sobota, sa predviedlo takmer 90 pretekárov. Súťažilo sa v 7 kategóriách deti, ženy, quad, hobby MX1, MX2, MX4 a profi. Do obedu sú tréningové jazdy, dvakrát sú tréningové jazdy pre všetky kategórie a po obede o 1 hodine začína riadny pretek. Preteky sa skladajú z dvoch jazd a budú sa vyhodnocovať najlepší jazdci podľa bodov v jednotlivých kategóriách za každú jazdu. Sú tu zahraniční pretekári hlavne z Maďarska a potom od nás celého Slovenska. V kategórii profi prvé miesto obsadil viacnásobný majster Maďarska Marko Pál. Na druhom a treťom mieste sa umiestnili Martin Greňo a Štefán Vince. Už jen vyhrala jasne Anna Piarová pred Katarínou Krupárovou a Martinou Hatvaníkovou. V kategórii kvadov bol najúspešnejší tentoraz Adam Srman z Banskej Šťavnice pred Rimavskosoboťanmi, Dušanom Havranom a Erikom Rožkom. Ako sa ti páči dneska tuto? Veľmi dobré, atmosféra perfektná, počasie nám vychádza, toto sme chceli. Zatiaľ sa mi to páči dobre, počasie vyšlo, trať sa mi páči, aj trošku šmíka, lebo som ešte neskúsený, ale ide mi to dobre celkom. V kategórii hobby MX1 vyhral taktiež maďarský reprezentant zo Šalgotariánu pred slovenskými pretekármi z Očovej a Trstenom pri Hornáde. Hobby MX2 ovládli slovenskí motorkári jazdiacim na Yamaha 250 pred pretekárom jazdiacim na Kawasaki 250. Hobby MX4 patril taktiež slovenským pretekárom zo Zvolena, Rimavskej soboty a Jovíc. Víťazmi detských kategórií sa stali Oliver Hanzuš, Patrik Lašák a Dávid Deák. Maximálne dobre počasie, len trať by mohla byť trochu vysuchnutá. Tá prvýkrát som na týchto pretekoch a tréningy už mám veľmi veľa. Páči sa mi sem dneska veľmi dobre, je úžasné počasie, dobrá trať. Detko mi kúpil v 4 rokoch moju celkom novú motorku, 50-ku. Bol som s ňou spokojný. Súťažím sa Suzuki 450 v kategórii profi. Trošku pozde som sa začal pripravovať kvôli veľkým zimám a aj motorku som dostal neskoro. Teraz 70. raz na tejto motorke, ale kondičnú prípravu som už začal v januári. Dnes sme sa zúčastnili veľmi vydarenej akcii, ktorá znamená začiatok motoristickej sezóny u nás. Pre televíziu Rima, Tibor Figej. To už bola posledná reportáž z nášho spravodajstva. Želám vám príjemný zvyšok dňa. Dovidenia opäť o týždeň.
moderátorov oblieka firma Greco.